Prvý maj dýcha mestom ako tichá správa, že láska nie je slabosť, keď pravde ostáva. Niektorí cítia cudzie búrky skôr, než prídu, no chránia svoj pokoj, keď tmavé tiene idú. Sú ľudia, čo počujú plač aj medzi slovami, vedia stať pri druhých, no nie pod ich ranami. Ich cít je dar, nie dlh, nie večná povinnosť. Ich sila pozná mieru, hranicu a dôstojnosť. Global Love Day. Láska nejde cez nátlak, sila má hranice, cít má vlastný základ. Kto cíti svet, ten nemusí niesť všetko sám. Láska začína tam, kde dôveru dám. Neotvoria dušu každému, kto len zaklope. Najprv chcú pravdu cítiť v hlase, nie v podobe. Keď príde dôvera, ich nechá vie liečiť, no bez nej vedia mlčať, odísť, neublížiť. Global Love Day. Nech nik necíti nátlak, láska má byť slobodná, nie citový výpad. Kto cíti svet, ten nemusí krvácať sám. Svetlo sa rodí tam, kde bezpečie má. Platenie cudzieho trápenia, ich posolstvo je čisté, láska nie je strach. Má stať na dôvere, nie na prosbách a hrách. Global Love Day. Nech nás dozrie základ, súcit bez seba úcty stráca vlastný nadhľad. Cíti svet, ten nemusí niesť všetko sám. Láska začína tam, kde dôveru dá. Mierne smieva a každé dobré srdce nech sa chráni, keď dáva. Veď najväčší dar nie je rozdať sa nám, ale milovať múdro a zostať celý sám.